Po opadaní listov z ovocných stromov je nevyhnutné vykonať dezinfekčný postrek celého sadu. Ak tento krok vynecháte, ani 7 či 8 postrekov v nasledujúcom roku nebude mať taký účinok, ako keď to urobíte správne hneď teraz. To priamo ovplyvní úrodu aj kvalitu plodov v budúcej sezóne. Či už ide o zvyšky miazgy, dierky po škococh, hnilobu alebo mah na ovocných stromoch, použitie vhodného dezinfekčného prostriedku ešte v tomto roku dokáže účinne zabrániť opakovanému výskytu týchto problémov v nasledujúcom roku. Ak postrek z lenivosti vynecháte, situácia sa bude iba zhoršovať. Dnes vám predstavím špeciálnu dezinfekčnú receptúru pre ovocné sady, ktorá dôkladne čistí ovocné stromy bez akéhokoľvek poškodenia a je vhodná pre všetky druhy ovocných stromov. Ide o špeciálny dezinfekčný prostriedok pre sady. Jedno balenie s hmotnosťou 500 g sa riedi s 500 litrami vody. Nie je ovplyvnený klimatickými podmienkami a je vhodný na použitie v severných aj južných oblastiach. Zároveň zvyšuje odolnosť ovocných stromov voči chladu a mrazu. Opakovaný výskyt škodcov a chorôb v sade v tomto roku je priamym dôsledkom nedostatočnej dezinfekcie v minulom roku. Včasné ošetrenie výrazne uľahčí následnú starostlivosť. Ak máte záujem, kliknite nižšie a využite doručenie priamo k vám domov s dopravou zdarma.